Dobrý deň, ja byť princ Zimba. Ja nemá dedičov, preto ja sa rozhodnúť venovať môj majetok, hodnota 100 milión dolárov tebe. Ty mne ale rýchlo poslať svoje osobné údaje a číslo účtu, kam ti peniaze poslať. Chráňte sa pred spamom s rodinným bezpečnostným balíkom ESET a užívajte si bezpečný internet od Orange.